Ahojte, s vami je Roblox Nastia a dneska sme budeme hrať v Swill Obby of Brainrot. Myslím, že to je dobrá hra, ja som ju trošku hrala, ale iba trošku, takže uvidíme, ako to bude fungovať. Takže ja tu mám jedného Brainrota, takže dobre, vidíte, tu musíme takto akože fungovať. To čo? 11 iba, to je málo. 1, 2, 3. Dobre. To je veľmi... Aha. 300... Jaj. Koľko? Ešte raz? 300... Jaj. Los Browns. Čo to je? Čo ono robí? Tak. To tak. Dobre. Ešte by trochu a ja som spadla. Takže. Dobre. To ja mám. Jaj, tak ja mám akože úplne v pluse. Dobre. Dobre. Dobre, tak poďme ešte ďalej, aby sme nečakali. Prečo musíme čakať? Pravda? Hovorím pravdu. Nie, prosím. Hop, prosím. Dobre, ja som skočila, dobre. Čo? Akože? Ako? Prosím vás. Ja musím skočiť. Kam ma to dalo? Musím ísť tam. Vieš? Dobre, je to už v pohode, nie? Nie je to v pohode. Prosím vás. Nie, prosím vás. Nie, prosím. Dobre. Ja žijem. OK. Ja hrám s planšet. Čo? Takže. Nie je to počítač, alebo čo podobné. No, tak. OK. To je... Oh my gosh. To je veľmi veľa. Počúvajte. OK, čo môžeme za to kúpiť? Čo môžeme toto? Alebo čo? Alebo ako? OK, ja som to už veľmi dobre kúpila, takže my môžeme vyskúšať to, ako to funguje teraz. Prečo nie? Dobre. Akože to je teraz lahučké a... Jaj. Takže OK. To už funguje lepšie, ako ja myslím. Zoberieme ho, alebo nie. Zoberieme ho. A prečo akože nie? Myslím, že Agarrini la panina. Ja. Ako môžem dostať tam? No takže idem dozadu. Tak. Nie. Prosím vás, nie. Nie. Nechcem tam ísť. Dobre, ďakujem. Prosím vás. Prosím, ja chcem ísť tam. Nie, prosím vás, nie. Dobre. Čo ja robím? Ja nič nemám.
Hoba. Uá. Dobre. To je veľmi dobré, že ja už mám toľko takýchto dobrých vecí. Že... Teraz musíme niečo kúpiť, akože také, ako niečo, neviem povedať. Jaj, to môžeme tak zlepšiť, tak dobre. Ja som zlepšila akože maximum, no nie je maximum, ale koľko ja som mala peniazy na to. OK, vyskúšame to. Nie. Ja žijem. OK. Čo? Čo to bolo za... Ja skočím ako neviem kto. Tento dáva menšie ako ten, ale dobre, aj ten dáva veľa. 60 miliónov! Myslíte čo? Myslíte, že ja nejaký miliardér? OK, good job. Musím... Nie, dobre, žijem. Čo sa stalo? Iba 16, malo. Dobre, ja skočím akože, ako neviem, jaký rýchlík. Vidíte to? Ja to vidím. Aha. A ja myslím, že dobre. Áno, ja to môžem zobrať. No, stačí mi to. Musím to stlačať, akože... OK, a musím to doniesť. Ja žijem, chvála Bohu. Prečo ja nevidím nič? Haló, ja hovorím s vami. Akože, no. Ja už blízko k domu som. Chvála Bohu, proste, ja chcem už domov. Takto. Oh my gosh, ja nemám akože nič. Pomoc. Oh my gosh. Pomoc! Ten dáva prakticky 1 milión. Dáva 1 milión! Dobre, takže pozrite, čo ja som dostala. To je veľmi dobrá hra, pekná. Ak chcete, môžete hrať. S vami bola Roblox Nastia a čakám na nových pitpísniky. Takže dobre. Ahojte!